Dobrý deň, dobrý večer, alebo nebodaj dobré ráno. Sme radi, že ste si naladili stanicu Kozia 20. Jej vysielanie vám prináša knihkupectvo Artforum, dobrodružstvo myslenia, s ním prežívame už viac ako 30 rokov. Moje meno je Juraj Kováčik, spolu so mnou dnes sedí v štúdiu Jurko Maliček, zdravím ťa. Dobré ráno, dobrý deň, dobrý večer. A Denis Mačor. Pozdravujem vás. Stretli sme sa tu dnes pri, teraz neviem presne, 15. alebo 16. epizóde nášho programu Na okraji. Jej témou je nádej. Jej témou je nádej, čo mohla byť možno skôr predvianočná téma, ale zdá sa mi, že je to vec, ktorú potrebujeme po celý rok, tak prečo sa jej nevenovať už teraz? A okrem toho nám to trochu aj zapadlo do toho, čo sa deje v tom svete okolo nás. Donald Trump už nie je prezidentom, asi tomu veria už všetci okrem neho samotného a dúfame, že to dobre dopadne. A zdá sa, že aj tá vlna pandémie opadá, čo by bolo veľmi dobre, keby to vydržalo. Nádej je, ak mám k tomu povedať niečo na úvod, asi jeden z najlepších evolučných vynálezov, akými nás príroda obdarila, lebo nám umožňuje v čase krízy zmobilizovať sily a hľadať nejaké riešenia, často kreatívne alebo inovatívne, ktoré nám pomôžu posunúť sa ďalej. A je to vec, bez ktorej asi nevieme byť a neboli by sme tým, čím sme. To je za mňa na úvod všetko asi. No a poďme si to skúsiť nejak pojmologicky, že ty Juraj, máš nejakú definíciu k nádeji? No, ja len dúfam, že keď budeme hovoriť o nádeji, tak nesklzneme do beznádeje. To je prvá vec, ktorá ma k tomu napadá. A druhá, že my keď si vždycky vymýšľame ten koncept predpokladaný, tak je to vlastne také završenie nejakých myšlienkových procesov, ktoré nám hovoria, že táto téma sa teraz naozaj že hodí a máme k nej čo povedať, že naozaj to bude také hutné. A dnes mám ale prvýkrát pocit taký naozaj, že najväčšia nádej aktuálne moja sa upiera k tomu, že aj dnešná relácia bude mať zmysel, že dáme tomu nejaký tvar, lebo premýšľal som nad tým konceptom nádeje a vzhľadom na to, že je to vlastne prísľub budúceho alebo prísľub pokračovania za každých okolností, tak zdá sa mi, že to je natoľko univerzálne, že budeme do pol hodiny hotoví. Že budeme jednoducho, že tú tému vyčerpáme skôr, ako sa ukáže jej závažnosť, lebo ja som teda beznádeje sa nedá a ja mám tendenciu práve kvôli tej viere v pokračovanie aktuálne sa dostávať na miesta, kde mám pocit, že nádej je vlastne taká veľkolepá ilúzia, ktorá nám dáva zmysel aj v momentoch, keď už inak zmysel nevidíme alebo nevieme ho nájsť. To je za mňa na úvod asi všetko. No a tiež keď rozmýšľam nad nádejou, ja som rozmýšľal, ako si to upratať a hovorím si, že to je taká pridaná hodnota k nutnosti bytia, ako keby. Pretože keď idem do vesmíru, keď sa snažíme v ňom niečo nájsť, tak vždy je tam nádej, že sa objaví nejaká civilizácia alebo nejaká planéta, ktorá sa dá obývať, alebo aspoň niečo. Keď Robinson Crusoe bol uväznený na ostrove, aby prežil, tak potreboval tú nádej mať. Inak by to len proste nejako tam bol a čakal, kým zomrie. Proste bez nádeje. Alebo keď žijem, tak tiež mám nejakú, teda aspoň nádej, keď nad tým rozmýšľam, mám 85 rokov a viem, že mi toho veľa nezostáva, tak mám nejakú nádej, že no tak ešte snad niečo uvidíme. Mám nejakú nádej. Zrazu začne mať. Čiže, ako hovorím, ja som dospel k tomu, že za mňa je to taká pridaná hodnota k nutnosti bytia. To je pekné. Nádej, zdá sa, je nevyhnutná. K tej beznádeji, ja som rozmýšľal o tom, že ktoré knihy, filmy teda sa tak nejako k nádeji viažu a tam je samozrejme ten problém, že v podstate skoro všetky. Ale neviem prečo nejako mi vyskočil Krstný otec. A hlavne tá druhá časť, keď on sa snaží
Al Pacino nejakým spôsobom stať normálnym, uctievaným občanom a teda dokáže podplatiť policajtov a cirkev a nejako sa získať to postavenie, ale vždy narazí na ten problém, že ešte tohto musím odstrániť a nakoniec teda musí odstrániť svojho brata a potom už zostane úplne sám. Hej, ale myslím, že jeho tiež hnala nádej v to, že sa stane niečím lepším, ako je. Alebo že nádej v to, že bude môcť ďalej kradnúť neohrozene. Myslím, že tam išlo, že nešlo o to neohrozené kradnutie, ale naozaj o to, že svet uzná, že je lepší, ako je. Čo je dôležitá nádej možno. Inak toto je na gangsterkách, akože na dobrých gangsterkách je toto akože veľmi, akože toto je veľmi, poviem, že pôvabný rozmer gangsteriek. To, kde ti vlastne ten akoby zločin je vlastne cesta z beznádeje. Lebo v prípade takýchto ušľachtilých gaunerov, v prípade Michaela Corleoneho, je vidieť, že on je preto dobrý gangster, že prirodzene, že to nie je jeho prirodzenosť. Že on je do armády, navzdory celej rodine, on chápe širšiu spoločenskú zodpovednosť. On má taký ten kontext toho, že ako veci presahujú jednotlivca, že povedzme Michael Corleone je človek, ktorý má vieru vo vyšší zmysel. A práve tá viera vo vyšší zmysel ho akýmsi spôsobom zavádza na tie cesty, ktoré sú tak mimo. Ja mám kvôli tomu rád tretí diel, keď vlastne platí akože najvyššiu cenu. A je tam takéto zmierenie, ako taká tá naozaj, že cesta von, akože viera v to, že by sa to mohlo podariť. A tam sa to vlastne mení na akože naozaj, že tragédiu, takú tú obrovskú tragédiu, kde vlastne sa ukazuje, že nie nevyhnutne cesta z beznádeje k nádeji, ktorá je proste akože vedená takými tými akože všetkými prostriedkami, ťa môže doviesť k nejakému akoby vnútornému uspokojeniu alebo k nejakému vnútornému pokoju. To sa mi zdá na tom veľmi silné. Ja mám ale iný film, ktorý ma napadol a hneď ma napadol ako prvýkrát, lebo sa mi zdá, že ten film presne ukazuje, ako to je, keď nádej nie je. A to je ten nešťastný Roland Emmerich 2012, taký ten katastrofický film, kde sa trhá svet na cucky. Naozaj to nebol moc dobrý film. To je mizerný film, ale s vynikajúcou myšlienkou, respektíve to je film, ktorý sa dá akože vynikajúco vypointovať, lebo to je film vlastne, ktorý povedzme, že prvú hodinu ukazuje len demoláciu, ukazuje len ničenie a naozaj to vyzerá tak, že akože beznádejne aj vo vzťahu k druhu. Proste to vyzerá tak, že jednoducho nás čaká ten akože zánik a to už nie je nádej akože personálna, nádej naša nádej individualita, nádej človeka, ale tam sa začne riešiť proste nádej druhu. A keď sa objaví toto, že síce strašne veľa ľudí, väčšina z nás zahynie, ale ten druh predsa by mohol prežiť v nejakých nových podmienkach, tak zrazu ten film získava zmysel. Keď je vlastne len o beznádeji, keď ukazuje len ničenie, len zánik, tak je to čosi, čo... A ja som to mal až tak vyslovene, že až groteskne sa mi to zdalo, že som to odmietal prijať. A keď sa tam objavil ten motív toho, že predsa len sú tam tie archy a nejakým spôsobom by sa mohlo nejakej hrstke prežiť, tak som prestal o tom uvažovať cez personálneho hrdinu, cez akože niekoho konkrétneho a vzťahol som to na nás ako na druh a už sa tam objavil ten uspokojujúci motív, už sa tam proste objavila nádej a už som to vedel dopozerať aj ako slabý akčný thriller. Ale pokiaľ tam ten rozmer nebol, tak to bolo veľmi, veľmi ťažké, čo mimochodom inak spája tento film s Larsom von Trierom, o ktorom sme už niekoľkokrát, s melanchóliou, lebo to je film o beznádeji,
A preto s tým ja mám veľký problém, preto vlastne akoby ťažko rozumiem tomu, aký to má zmysel, keď sa tam neobjavuje nádej ani v náznaku. Vieš, akože naozaj, že nádej ako prísľub zmyslu je niečo, čo akože, áno, nádej ako prísľub zmyslu je niečo, čo dáva životu zmysel, bez ohľadu na to, že asi tak, akože, tak fundamentálne som vlastne presvedčený, že je to len myšlienková konštrukcia, že teda dostaneme sa k tomu. Hej. Ale to je pekný príklad úplnej beznádeje. Prepáč ten film, ktorý si spomenul, tá melancholia. Áno, prepáč. Ja som chcel celý čas si šetrím, ak sme sa rozprávali o 2012, že spomeniem McCarthyho cestu. Mm-hmm. A z viacerých dôvodov, lebo tu je veľmi asi jeden z najkrajších paradoxov nádeje, akú som videl. Otec so synom idú cestou, necestou, zachmúrená krajina, postapokalyptický svet, na každom rohu hrozí nebezpečenstvo. Ale idú, aby išli k moru. A pri tom mori snáď niečo bude a bude sa niečo dať. Čiže oni idú od beznádeje k inej beznádeji, ktorá je ale asi teda v niečom lepšia, alebo oni si teda myslia, že možno, že to bude strašne dlhá cesta zase, ale bude iná. Lebo nebudú na pevných základoch, nebude ich chcieť niekto zabiť za chlieb alebo niečo také. Že strašne, keď to človek číta, tak príde na teba taký strašne zvláštny úzkostlivý pocit, lebo ty vidíš tú beznádej v tom, čo oni považujú za nádej. Ale tam je vždy je v tej neistote je nejaký prvok nádeje, preto je to neistota, lebo to môže dopadnúť aj dobre a teda aj na tom pobreží môže byť niečo, vieš, že neistota je lepšia ako istota bez nádeje, si myslím. Určite je to lepšia stratégia evolučná. No, akože to tam ako, vo vzťahu k existenciálnej situácii my sme vlastne permanentne v takom tom, akože ak by sme nechali proste, akože, ak by sme nechali na seba doľahnúť, ako Denis hovorí, ťažobu bytia v plnej váhe, ak by sme boli čisto racionálni, lebo nádej je v jadre iracionálna. Nádej presahuje poznanie k viere. Vieš, že poznanie završíš, ale tá viera ti proste viera ho prekoná, viera to poznanie prekoná. Všetko, čo poznáš, je akým spôsobom završené. Alebo poznanie završuje. A tá viera, to, čo je za poznaním, to už je ten prísľub toho, čo vlastne akoby nemôžeš poznať, to je v jadre iracionálny koncept, ale presne je to ten hybateľ, je to ten motorček, ktorý vlastne nás núti celkom prirodzene sa, a nevidím, že povedať, že snažiť, ale celkom prirodzene nás núti posúvať sa ďalej, lebo nikdy nevieš. Nikdy nevieš a to, čo vyzerá ako mimoriadne temne, sa vďaka koncepte nádeje môže premeniť aj na to nejaké svetlé a v prípade aj, že sa nepremení, tak aspoň neprestaneš kráčať. Neprestaneš vlastne neprestaneš sa snažiť. Čo sa mi zdá ako veľmi pekné. My sme tu už ten koncept toho pavúka v pohári už sme to tu spomínali. Ale to je presne ono, to je ako presne naša situácia. Ten pavúk zatvorený v tom pohári, ktorý tam dáš tam muchu a do rána bude mŕtva a dáš tam pavúka a on do rána postaví sieť. Lebo čo keby predsa? A proste, keď už je mucha dávno mŕtva, hoci besie, tak pavúk ešte žije. Tam je otázka, že či môže existovať nádej bez viery. Bez viery, lebo na prvý pohľad nie, ale na druhý pohľad je možné, že keď si uvedomíme, musím začať trochu zoširoka. Včera sme robili rozhovor s Martinom Milanom Šimečkom
o jeho knihe Telesná výchova a tam sme okrem iného hovorili samozrejme aj o iných veciach o knihe a teda hovorili sme aj o tom, že problémom súčasnej demokracie je to, že hrozne vyzdvihuje víťazov a že dáva málo priestor tým, ktorí sú nejakým spôsobom nie úspešní v živote. Nedbá na nich a v podstate tí ľudia samozrejme potom reagujú na to tak, že volia populistov a celá tá vlna tých bláznivých politikov, ktorí sa tu zjavili, je dôsledkom tohto. A on tam použil taký termín, že nie je to spravodlivé, lebo nie všetci ľudia sú rovnako talentovaní, ale podľa mňa to nie je len o talente, ale aj to, že či sme úspešní alebo nie sme, tam je veľký prvok náhody. A tam som včera začal rozmýšľať o tom, že skutočne ako veľa vecí v našom živote determinuje náhoda a že aj keď príjmeš tento koncept, tak nepotrebuješ vieru, nepotrebuješ nejakú vyššiu moc, ale tá nádej v to, že raz tých 6 šestiek padne, skôr či neskôr, tá ťa môže udržiavať v chode aj bez toho, že by si priamo veril. No to už sme vlastne pri optimizme a pesimizme. Alebo aj pri chorobe, akoby. V akom zmysle? Denis, v akom zmysle? No napríklad s tými šestkami, že tak ten gambler chodí a bude chodiť aj keby vyhral to, čo chce vyhrať proste. Choroba, sorry, ma teraz vyrušil pes, tu prišiel z touto kostelu. A vždy si niečo nájde. Nie, iba som chcel dokončiť myšlienku a mi to trošku pretrhol, bol mu to píska. No, že ten človek, ktorý chodí na a hrá tie automaty, on keby vyhrával každý deň, on keby 100 dní vyhrával, on príde 101. deň. Pretože si povie, že čo keby som ešte aj dnes vyhral. Vieš, to je už taká choroba. Ty to trošku do tej gamblerskej roviny si to prenesol. Ja som to myslel tak všeobecne, že je pesničkár, skladá pesničky a dúfa, že skôr či neskôr zloží nejakú, ktorá sa stane na Spotify hitom a dosiahne s ňou 1 000 000 prehratí a stane sa slávny, vieš. A napriek tomu, že tých 99 doteraz si vypočulo 10 000 ľudí, tak stále dokola to robí, lebo je nejaká reálna šanca, že sa mu podarí niečo trafiť a vieš, a to je taký životný princíp, podľa ktorého fungujeme, myslím, mnohí. A sám vieš, ak sa pohybuješ v kultúre, že často tie výsledky sú náhodné, že čo sa stane, čo sa nestane. Takže ten prvok šance je taký významný v živote a dáva zmysel tej nádeji. Nechiaľ som prerušil Juraja druhého, lebo som... Nie, ja akože premýšľam nad tým a ja dokonca myslím, že to akože nie sú akože, že to nie sú akože tvrdenia v rozpore, lebo že ten motív toho gamblerstva je vlastne taký, že tam sa vlastne posúvaš od nejakej vášne k nejakej patológii, kde vlastne už ty tou nádejou na výhru maskuješ nezmyselnosť alebo beznádejnosť tvojho konania. Práve ten motív, že v tom ako presne v tej pozícii gamblera, keď by si chcel ešte viac, tak tam už vlastne sa stáva, vlastne ten koncept nádeje na väčšiu výhru sa stáva vlastne nejakou náhražkou. A to už je vlastne, to už je vlastne motív beznádeje, na rozdiel takej tej prirodzenej životnej snahy, ktorá ťa len núti, ako vyslovene, že ideš akože ráno, proste núti ťa ráno vstať. Núti ťa ráno vstať a nielen treba s prísľubom toho, že budeš úspešný, ale aj s prísľubom toho, že keď sa ti ráno nechce vstať a tú chandru, ktorú cítiš a ktorá ťa núti, aby si v tej posteli zostal, tak že to prestaneš cítiť jednoducho. Že proste vstaneš napriek tomu, že nevidíš v ničom zmysel, a zdá sa ti tá ničota akože nesmierne pôvabná, priťažlivá práve tým, že na teba nedolieha tá existenčná tieseň a jednoducho ideš a začneš niečo robiť a toto prestaneš cítiť. Prestaneš cítiť tento tvoj limit, ktorý ťa vlastne láka v takom tom zmysle akože gotickom do temnoty nebytia, do temnoty tmy, do temnoty, v ktorej končí procesuálnosť a bude to nejaký stav, a ty prestaneš mať ten nepokoj, prestaneš viesť taký ten v symbolickom zmysle životný boj alebo životný zápas
hľadanie zmyslu, ktorý je u nás akože permanentný. A už čo si na ten koniec dáš, tak to už je vlastne jedno, ale akože proste áno. Nechcem ráno vstať, lebo nič nemá zmysel. Potom sa mechanicky donútim a začne sa čosi diať a mne je už len lepšie, už len kvôli tomu, že som vstal. Že som proste prestal som príliš mudrovať a začal som proste niečo robiť. Ešte jedna vec, taký dôležitý motív. Naozaj som premýšľal o tom, že či môže existovať viera bez nádeje. A prišiel som na to, že neviem si to predstaviť. Akože rozumiem aj, čo si hovoril, ale akože neviem si to predstaviť a mám pocit, že práve koncept nádeje nás všetkých usvedčuje z toho, že ateizmus je vlastne prázdna konštrukcia, že ateizmus v tom zmysle akože neveriť, to znamená akože konať alebo žiť bez nádeje, čo sa mi zdá úplne také, akože rozumiem, že v tom náboženskom slova zmysle to je iné, ale vo vzťahu k nádeji nemôže existovať pojem ateizmu. Aj vo vzťahu, ja by som nadal, že ale aj vo vzťahu k tme, preto to pre mňa nedáva zmysel, lebo aj vo vzťahu k tme musí byť nejaká nádej. Aj ten gotik, ktorý má tú temnotu, tak on bez nádeje v to, že to je niečo démonické, by to nerobil. Akože bez nádeje v to, že si to niekto všimne a že sa ho bude, ja neviem, báť, alebo neviem, ako pre mňa, vieš, že naozaj tá tma bez nádeje je tiež akoby prázdny koncept. Tak povieme si, tak bude teda tma. No. A to je to. Skúsil by som podať z druhej strany ten argument, že prečo môže existovať, alebo v akom zmysle môže existovať nádej bez viery. Ináč to je zaujímavé, že sa nám tá téma nádej zvrtla týmto smerom, to som nečakal. Fakt to nečakal? Spomenuli ste toho Robinsona Crusoe. No? Áno. A tam podľa mňa jeho problém nebolo to, že bol bez nádeje na to, že sa dostane z toho ostrova, ale v tom, že tam bol sám. Že tá samota bola jeho hlavný problém, ktorý potreboval vyriešiť. Kvôli tomu si tú tekvicu maloval, alebo čo to tam bolo. Kvôli tomu sa tak potešil, keď sa tam zjavil piatok, čo bolo pre ňo vyslobodenie. A možno aj pre nás v živote, keď zase spomenieme tú cestu, tá samotná cesta, pokiaľ ju nekráčame sami, ale kráčame ju s niekým blízkym, tak je sama o sebe zmyslom a to, čo bude na tom pobreží, není až také dôležité v konečnom dôsledku. Či tam teda príde niečo také, čo to zásadne zmení. A teda jednak, že tá cesta je dôležitá a jednak, že nádej bez ľudí okolo nás nemá sama o sebe zmysel, si myslím, že ani viera nám v tomto nepomôže. A teraz som sa trochu možno zamotal, ale ten pocit, že nádej ako taká, alebo ten pocit, že má zmysel kráčať po tej ceste, není naviazaná na to, že človek verí v niečo mimo nás, ale skôr je pre mňa dôležitejšie, že máš ľudí okolo seba, s ktorými môžeš na tej ceste kráčať. Že to je ten hlavný zdroj nádeje pre nás. Chlapci, prepáčte, počujete tiež? Hej? Dobre. Už tak som naspäť, chlapci. Dobre, super. No. Takže neviem, kde sme skončili, musím sa priznať. Dneska je to hrozne rozbité. Nevadí, nie je to beznádejné, ale je to hodne rozbité. Nie je to beznádejné, nie je to beznádejné, ale nazvime to tak, že prozreteľnosť do toho vstupuje, aby sme nejakým spôsobom, nie prozreteľnosť, dobre, náhoda do toho vstupuje, aby sme nejakým spôsobom nezišli z cesty. Toto je, ale to, čo si hovoril, že my sme vlastne, keď máš niekoho, s kým sa ti ide ľahšie, alebo že my sme vlastne, akože, proste, nádej ako kolektívny zážitok, alebo nádej ako čosi, čo dáva také akože, že zmysel spoločenstvu, to je veľmi akože dobrý koncept, len ja sa obávam, že
my napriek tomu, čo si myslíme, my sme v našej existenciálnej situácii naozaj sami. Akože my máme nejakým spôsobom naozaj partnerov, my s niekým akoby zdieľame život, ale to je len jedna naša časť. To je len jedna naša časť, my nech urobíme čokoľvek, tak narodíme sa sami, navyše bez vlastného pričinenia a zomierame sami a tá samota, lebo tá samota je vlastne čosi, čo ty nemáš šancu rozbiť. Ty to môžeš nahradiť alebo prekonať a jasné, že my nie sme osamelí, akože to je samozrejme. Ale samota je čosi, čo nás vlastne principiálne definuje. My nemáme šancu preniknúť k niekomu zatiaľ, preto sa ja teším, keď budeme zdieľať vedomie. Preto sa teším na to, keď budeme zdieľať vedomie, lebo konečne pochopím, že moja samota sa dá rozbiť, že to je čosi, čo je vlastne akože umelá konštrukcia, lebo nech ja sa akokoľvek snažím preniknúť do mysle niekoho iného alebo súcitiť s ním, tak to nikdy nie je tak, že tú samotu opustím. A práve mne sa zdá, že nádej je dôležitá aj vo vzťahu k tejto samote, k takému tomu, akože naozaj tomu existenciálnemu cíteniu sveta, kde ja vlastne sa, akože naozaj, že nádej sa vlastne stará o to, že ja akýmsi spôsobom napriek tej samote môžem pokračovať. A preto ja mám rád všetky tie príbehy, v ktorých tie príbehy, v ktorých sa tematizuje posledný človek na zemi. Niekto, kto sa ocitne úplne sám a zúfalo najprv niekoho hľadá a bude len trosečnícky príbeh, alebo je ten príbeh naozaj toho, že si akýmsi spôsobom prežil katastrofu a ocitneš sa sám a tam si musíš nájsť nejaký koncept a vtedy začne byť zaujímavé, keď tam on nikoho nenájde. Lebo všetky rozprávania, všetky príbehy, ktoré toho tematizujú, tam akýmsi spôsobom končia. Tam, kde vlastne ty pochopíš, že si naozaj sám, že nikoho ďalšieho nenájdeš a tam vlastne akoby existuje, tam vlastne akoby existuje potom už len čisté ego, čisté vedomie a existuje poviedka, mimochodom nespomínam si na autora, ale ktorá takýmto spôsobom vysvetľuje vznik sveta, vysvetľuje božský akt tvorby. Čisté vedomie, ktoré pochopí samotu v takej tej celej hĺbke a vlastne v rámci zachovania nádeje, v rámci zachovania tohto doslova vymyslí, vygeneruje proste svet, stvorí svet. Čo sa mi zdá, čo je akože naozaj, že samota, nádej, čosi, čo vedie k božstvu, to je ako fascinujúci koncept, lebo umožňuje to naozaj pochopiť alebo precítiť, alebo prežiť tú našu existenciálnu proste tieseň v celej svojej hĺbke. To je veľmi pekné, lebo taká smiešná vec, ja mám spomienku v hlave. Úplne, že pamätám si to, keď som bol malý, tak sa mi snívalo presne toto, že som vyšiel do mesta, nikde nebol, sadol som na bicykel, išiel som do potravín, tam som si nejaké cukríky bral a tak ďalej. Ale keďže viem trochu už, ako funguje hlava, ja som si není istý, či je to reálna spomienka, alebo je to iba niečo, čo vzniklo v mojej hlave ako spomienka na základe toho, čo všetko som videl a čítal. Či to je naozaj to, čo som prežil, keď som bol malý, alebo iba vznikla tá spomienka v mojej hlave, že toto sa mi snívalo, keď som bol malý. A stalo sa to súčasťou mňa. A to už nikdy nezistím, ako to bolo, samozrejme. A toto je zaujímavá téma, keď niekto niekde zostane sám. Lebo to je natoľko zaujímavá spomienka, že sa mi až nechce uveriť, že by bola skutočná, vieš? Že taká tá miera pochybnosti nejaká, že keď to až príliš zapadá, tak to je podozrivé. Hej. Inak to by bolo zaujímavé. Som tu skeptik. To by bolo dobre možno na samostatnú tému aj tá samota, pretože teraz už sme podľa mňa zašli do takých sfér, že ja som tiež chcel zareagovať aj filmom. Ten Paríž spí je o tom, že, že mesto sa vyprázdni. Ale ešte ma napadla taká vec, že
keď si hovoril ty Juraj druhý, že katastrofické filmy, respektíve, že filmy na konci ktorých, alebo príbehy na konci ktorých niekto osamotí a zostane sám. Tak tu je taký prvok, že v zásade vždy, alebo teda aspoň tu vznikne taký pocit, že on sa ocitne sám, ale je to na nepriateľskom území. Pretože ak by aj človek zostal na zemi sám a prežili by ho nejaké tvory, ktoré jeho druhu nie sú, tak asi sa musí báť. On by si tie tvory nedokázal spriateliť. Alebo poviem ešte väčší paradox, niekto prežije bitku nejakou náhodou. Bolo tam 3000 jeho nejakých spolubojovníkov, všetci sú mŕtvi a on sa zobudil na tom bojsku, že tam ležal, prišiel k vedomiu a zobudil sa tam sám na nepriateľskom území. Čiže dostať sa domov, ako by som konal byť tým vojakom, ktorý sa tam odstúl na tom nepriateľskom území sám, neviem ich reč, som v cudzom výzbroji a potrebujem sa dostať domov. A asi mi nikto nebude chcieť pomôcť, lebo doniesť takú raritu, ako je nepriateľský vojak pred nejakého vojaka alebo strážcu, tak to je aj na odmenu. Teraz nechcem teraz, akože nechcem používať sofizmus na teba, ale akože musím sa... Použij. Ale obrátime to na žart. Prečo sa potrebuješ dostať domov? No však, lebo sa bojíš, že tam neprežiješ na tom území. Keď si sám, bojíš sa... Prečo sa bojíš? No, pretože si videl, čo sa stalo s tými 2999 vojakmi, rukou tých ľudí na území, ktorých som sa ocitol. Ako veľmi nemali radi môj národ alebo kmeň. Lebo mňa hneď napadlo dostať sa domov, lebo tam to poznáš. Lebo domov, tam to poznáš a akože domov, ktorý je spojený s fyzickým miestom, tak to je presne, akože presne dostaneš sa domov, lebo tam to poznáš a odtiaľ môžeš začať. Odtiaľ môžeš vlastne, akoby, to je také, akože mechanizmus poznávania prenesený do fyzického sveta. Dostaneš sa domov, dostaneš sa do tej základne, dostaneš sa tam, kde to poznáš a vlastne môžeš znova z toho, čo poznávaš, tak znova môžeš z toho, čo poznáš, môžeš rozširovať to poznanie na to nepoznané. A mňa preto ma láka ten koncept toho, preto ma láka ten koncept toho tej samoty ako nejakého takého akože východiska, lebo mne sa zdá, alebo ja to mám spojené tak, že mám pocit, že a to sú také tie, že áno, že zobudím sa v tej situácii, v ktorej zrazu som len sám a tým pádom a prestanem v nejakom momente hľadať a spoznám, že som sám a stane sa mi domov všetko to, čo som spoznal. Celkom tak konkrétna, akože ja ako nemám ambície akože písať ani nejak akože tvoriť, ale to je román, ktorý by som si chcel prečítať. Román o tom, ako ty sa vlastne ocitneš v takej tej samote, ale ako myslím, že aj fyzicky a aj v nejakom rozmere poznáš, že to nie je len fyzická samota, ale je to proste naozaj, že si proste na svete sám. A teraz učíš sa v tom svete fungovať, alebo teda to okamžite zabalíš, čo je takéto ľahké riešenie, teda v istom momente pochopíš, že to nemá zmysel a volíš taký ten, akože tú cestu vlastne kam si do metafyzičná potenciálne, alebo pokúšaš sa vlastne zachovať ten koncept. To znamená, že najprv zistuješ, ako fyzicky veci fungujú. Potrebuješ zabezpečiť zdroje, potrebuješ sa strašne veľa vecí naučiť, aby si vlastne mohol akýmsi spôsobom žiť a toto zvládneš a potom proste prichádza ten stav, v ktorom ďalšiu kontinuitu už ti zabezpečí len spoznal si a ďalšiu kontinuitu ti zabezpečí už len niečo, čo je vlastne v jadre iracionálne, viera, že ešte niečo nepoznáš a mne sa zdá, že jednoducho to by mohol byť dobrý príbeh, naozaj dobrý príbeh,
ktorý ťa dovedie proste na miesto, kde sa zdá, ako by si už teda nemal nádej, ako by už nemalo zmysel pokračovať a ty napriek tomu pokračuješ a dostaneš sa na celkom nové ihrisko. Akože taký ten až akože psychedelický prechod z miesta na miesto, z miesta, kde my sme tu akoby spoločenské tvory, ktoré naozaj akože nás naplňa existovať vo vzťahu k iným ľuďom a lebo áno, vo vzťahu k iným ľuďom a toto vlastne prekonáme a naučíme sa žiť sami so sebou a to je pre mňa taký ten, nechcem povedať, že akože prísľub zmyslu, ale proste mne sa zdá, že až na tomto mieste by sa nádej ukázala v celej svojej obrovskej tvorivej sile, lebo tam sa mi akože nádej ako tvorivá potencia, tam sa mi to akože vyslovene páči, akože vyslovene sa mi to tam ponúka, že ja vytvorím nie preto, že chcem, ale preto, že musím, lebo inak by som už nevedel pokračovať. Toto je skvelá téma. A keď sa ocitneš, ale... ešte by som chcel len lebo strašne... Áno. A keď sa ocitneš, len si vytvorme prekážku. Keď sa ocitneš na nejakom mieste s tým všetkým, čo chceš dosiahnuť slepý, tak čo potom? Budem počúvať hudbu? Neviem. Alebo si budem predstavovať... Akože to je veľmi dobrý dotaz. Mám rád film Trosečník. Veľmi mám rád film Trosečník ten vlastne s Tomom Hanksom aj teda s Wilsonom. On je presne o tomto. Akurát mne je vždycky ľúto, keď on vlastne príde a on vlastne prežil, ale stratil, akože on vlastne v tom filme stráca nádej. Lebo on vlastne všetko, čo si projektoval, všetko, kvôli čomu sa odtiaľ dostával, jeho vyslovene zachránila láska k tej žene. Ona si už myslí, že je proste dlho mŕtvy. A to je veľký proste koncept. Ale ja premýšľam proste nad tým, čo by sa stalo, alebo ako by ten príbeh pokračoval, keby jednoducho on zostal na tom ostrove. Keby sa naučil... Nemá piatka, má len toho Wilsona a tam je inak aj ten motív sebevraždy, je tam naznačený, že tam také čosi bolo, ale Otázka je, že či je možná taká existencia. To je presne aj k tej téme, k tomu tvojmu námetu, že bolo by skvelé to skúsiť spracovať, ale nespomínam si na to, že by niečo takého existovalo. No len, že my v tej situácii sme. Vieš, pointa je tá, prepáč, pointa je tá, že my v tej situácii sme. A všetko okolo je vlastne nádej. Akože my sme v tejto situácii vlastne samoty a všetko, čo nás vlastne z toho vyslobodzuje, je vlastne koncept nášho života. Koncept života v partnerstve, koncept rodiča. Akože nechcem byť za ale ja keď ráno vstanem, tak sa môžem tešiť na to, že sa uvidím cez deň s tebou a s Denisom. Vieš, presne. Že sú tu tie veci a to sú reálne veci, ktoré sú skutočné a ja sa na ne naozaj môžem tešiť a teda tí ľudia tu okolo sú, ale tá predstava, že by tu ľudia žiadni neboli, ako určite by si to zaslúžilo spracovanie, ale ja sa bojím toho, že tam je nevyhnutný koniec. Zlý koniec. Že to nebol by to dlhý román a že neviem si to predstaviť, ale nesmierne vzrušujúce je skúsiť sa tomu venovať nejakú. Ale viem si predstaviť taký koniec, že niečo si vybuduješ, dajme tomu, povedzme, že tam niečo máš, niečo si pestoval, niečo si vytváral z hliny a tak ďalej a ten koniec teda asi príde, že to je tvoj koniec, ale predstav si záver, že to je všetko vybudované a niekto sa zase objaví a nájde to, čo si tam nechal. Áno, ale to je ten prvok toho, že existuje ten ďalší človek, vieš, a teda keď sme ten vylúčili hneď na začiatku, že si tam naozaj sám. A možno je to iba nový človek, ktorý je namiesto teba, aby tam bol zase sám. Áno, a jak do hry, keď dosadíš nového avatára. No, toto je teraz také akože, zase nechcem byť za cynika, nechcem byť za nihilistu, lebo ja taký nie som, ale... Áno.
mne sa zdá, Juraj, že ten koniec, o ktorom hovorí, že je nevyhnutný, by nastal až vtedy, keby som poskladal všetko Lego, ktoré by som pozrel, by som všetky seriály, prečítal by som všetky knihy, že vlastne to, o čom hovoríš, vlastne, že takže to by nastalo až po veľmi, veľmi dlhej dobe, v ktorej ja vlastne by som existoval len v rámci módu životného môcť a nie musieť. Hej, rozumiem. No ako my tu nenájdeme odpoveď na tú otázku, to by naozaj vyžadovalo si to, aby sa niekto ponoril do tej témy a venoval jej, ja neviem, pol roka života a potom by sme videli, čo by mu vyšlo, aký by bol výsledok. Ale to, že tu taký príbeh nie je, niečo naznačuje podľa mňa, lebo ako v konečnom dôsledku sa hovorí, že všetky tie príbehy už boli povedané, čo sa dali povedať a my iba variujeme to, čo je. No, ale je to skvelá téma, nesmierne vzrušujúca. Ja si myslím, že ten príbeh nevznikol ešte preto, že ten človek, ktorý to premyslel, že už potom vlastne nemal potrebu ho napísať. Nemal prečo ho písať. Presne tak. Lebo zistil, že môže byť bez ľudí, tak potom není prečo to komunikovať. Lebo už proste, nepotreboval sa s tým, proste už sa s tým nepotreboval deliť. Tak sú tu príbehy ľudí, ktorí odišli do úplnej izolácie a dokázali tak žiť, zvyčajne tí spirituálni muži po väčšine. Hej. Čo je zvláštne, že ženy sa tejto kratochvíli necítia potrebu venovať. Je to taký skôr mužský šport. Šport je dobré slovo na toto. Hej. Hľadanie samoty. Definitívnej. A vždycky to má ten rozmer, ako vždycky to má ten rozmer mystiky. A inak je skvelé, jak to, že sa nám téma nádeje spojila s témou samoty, je veľmi príznačné. Akože to je hej, lebo nádej vlastne čosi, čo ti vlastne samotu pomáha prekonávať, respektíve pomáha ti v tej samote nachádzať zmysel. Áno. Ako keď si naozaj osamelý, tak nádej je to jediné, čo ti zostáva, to je definitívne. Ja som si, akože keď som, akože keď som, akože ja mám strašne rád Diablov slovník Ambrosa Biersa. Čím neprechádzam k akože dávaniu čitateľských typov, vôbec nie. Len ma napadlo, že Ambrose Bierce je neuveriteľne vtipný, akože on má strašne trefné postrehy, ale ma prekvapilo, keď som si našiel, čo píše o nádeji, lebo jak je to nesmierne, tak je nesmierne bystrá a je nesmierne vtipná, tak nádej, aj Ambrose Bierce vlastne sa s nádejou vysporiadal jednou jedinou vetou. Ja ju preložím do slovenčiny. Nádej je túžba a očakávanie zmiešané v jedno. Túžba a očakávanie zmiešané v jedno. A potom je tam básnička, tu už čítať nebudem, ale túžba a očakávanie zmiešané v jedno, akože je to veľmi, akože keď to človek premyslí, tak je to veľmi silné, zároveň je to veľmi banálne, ale to som chcel, že vo vzťahu k tomu ironickému Ambrosovi Bierceovi, ktorý je vždycky veľmi vtipný a vždycky je akoby presný, tak toto nie je vtipné. Túžba, nádej zmiešané v jedno, akože to nie je vtipné a zdá sa mi to také príznačné pre teda Ambrosa Biercea, že vlastne v podstate, že nádej je tá kategória, pri ktorej vlastne zlyhal ako veľký ironik, že zlyhal a vlastne musí si pomôcť akoby básničkou, čo ma vlastne akože tak úplne inak akože vedie k poézii, ale to už akože môžeme nechať, lebo ale to som chcel vďaka nádeji sa vlastne akože život ako epický román mení v lyrickú poéziu. Hej.
Ježiš, to bolo strašné, ale dobre, Nebolo to strašné, podľa mňa. Nebolo to strašné, niečo na tom určite je. Tam je ešte jeden zaujímavý prvok, že nádej zvyčajne sťahujeme k budúcnosti. Ale ona sa môže týkať aj daného okamžiku. Hážem teraz kostkami a padne tých 6 šestiek, alebo nie. A myslím, že sa v nejakom zmysle môže týkať aj minulosti. A to takým, že buď my pochopíme, že veríme v to, že pochopíme niečo v tej minulosti, čo sa udialo a čo nevieme pochopiť, alebo veríme v to, že pochopí svet to, čo sme my urobili v minulosti a že to nejakým spôsobom príjme. Že tá minulosť môže byť takisto obsahom nádeje ako to, čo sa len má stať, alebo čo má prísť. Alebo prijatie minulosti. Tam je dokonca, toto je možno spojené s tým mýtom Zlatého veku. Že vlastne ako navzdory skutočnosti máme tendenciu ako do minulosti sa obracať vždycky ako k niečomu, čo bolo vlastne lepšie, ako je prítomnosť. Takým tým veľmi pohľadom, ktorý dosť kresluje a zrejme teda zlepšuje to, čo naozaj bolo. Mne sa zdá, že to pointuje. Mne sa akože, že vieš, že vlastne akože, vieš, lebo zdá sa, že aj tá, ako ja neviem a dúfam, že to nikdy nezistím, ale zdá sa, že aj tá najtragickejšia udalosť, alebo aj tie najtragickejšie veci sa v momente, v ktorom, vieš, a to je možno koncept odpustenia, to je možno koncept vlastne takej tej viery v metafyzickom zmysle, že v momente, keď ty prežiješ, naozaj, že predsa len prežiješ, tak aj tú minulosť, nech je akokoľvek krutá, vieš vyhodnotiť, ak nejako užitočnú, tak ako zmysluplnú. V nejakom ťažko predstaviteľnom momente, ale to je presne, že máš úplne krutú životnú situáciu, ktorá ťa gniaví a keď, áno, to najspoľahlivejšie východisko bolo to opustiť, ale ty to neurobíš a o mnoho rokov neskôr v takom tom dlhom časovom horizonte zmenilo ťa to, ale nejakým spôsobom vyhodnotíš tú minulú tragédiu ako čosi, čo síce akože stále je tragické, ale už len to, že si to zniesol, že si to prežil, tak to vlastne dáva tej tragickej udalosti zmysel. Akože neviem, lebo že toto je proste nebezpečné miesto, na ktoré nechcem ísť, ale akože viem si to predstaviť, lebo to, že my ako druh sme ešte neskončili takúto civilizačnú púť, že my sme ešte nerezignovali, tak to je výrazom tohto. Vieš, že to je proste, že máš tu proste v tom civilizačnom kvase sa vlastne potácaš od katastrofy ku katastrofe, ale v dlhom horizonte histórie to vnímaš ako vec, ktorá ťa posunula kam si sme sa vyvinuli a možno to je naozaj, že nezmysel celé, ale tá nádej obratená do minulosti je práve to, že proste vec, ktorú zažívaš a zdá sa ti nepochopiteľná, absurdná a úplne bolestivá, tak ti v tom horizonte proste času jednoducho môže začať dávať zmysel. Napriek tomu, že to znie kruto, tak možno je to takto. A to je proste nádej proste obrátená do minulosti. Že ty proste uveríš, že niečo, čo bolo proste strašné, tak vlastne dobre, že sa to udialo, lebo ťa to posilnilo. Alebo nie posilnilo, ale akože ty len už pokračuješ ako dôsledok. Neviem, toto je dosť nebezpečná už vec. Ale ja to nevidím ako nebezpečné, lebo podľa mňa je to dôležité na úrovni osobnej aj na úrovni druhu alebo štátov, národov, alebo ako to pomenujeme. Európa je pekný príklad toho, vieš, čím si prešla cez druhú svetovú vojnu a akú obrovskú cestu prešla odtedy pomerne rýchlo. Je to dôležité. A mne sa to zdá pekné preto, lebo ako teraz vlastne aspoň časť tej Európy trvá na svojich ideáloch a trvá na nich úplne proste fundamentálne, napriek tomu, že ako si cíti, že ju to dovedie ku koncu. Že vlastne vo vzťahu vo vyšší zmysel ty tie ideály jednoducho neopustíš.
Ten vonkajší svet ti hovorí čosi proste iné, ale ty svoje ideály neopustíš, ani za tú cenu, že sú nezmyselné, lebo jednoducho, možno, a to, že ty skončíš, neznamená, že niekto iný nebude pokračovať. Že pokračovanie za každú cenu, presne, pokračovanie za každú cenu. Hej, teraz keď sme v pandemickej situácii, tak keď si predstavíme, že pandémia dopadne najhoršie, ako môže, tak vlastne najhoršie, ako môže, je tak, že zahyneme ako druh. A nebude to mať kto spätne reflektovať. A všetky ostatné koncepty už sú potom len lepšie. Už proste pandémia môže byť niečo, čo bolo tým medzitým okamihom, keď sa veci, ktoré smerovali k horšiemu, zmenili k lepšiemu. Ale to už sa nás netýka. To je ten pohľad z tej ďalekej budúcnosti. Čím asi odchádzam úplne od témy, takže už to nechajme. Zaujímavé je, že dnes k tej téme nádeje my starší hovoríme o mnoho viac ako najmladší z nás. No, asi. Či to nesúvisí nejako aj s vekom? Neviem, či to súvisí úplne s vekom. Tak cynik vo mne ti povie, že samozrejme, lebo čím si starší, tým je nádej naliehavejšia. Tým častejšie o nej rozmýšľaš. Tým ti viac proste vstupuje do toho konceptu životného. Hej. Vieš, keď si vlastne a to už zase, akože musíme to potom nakoniec zľahčiť, lebo toto už je vec, ktorá je naozaj, že už sme akože dosť temní, ale vieš, tá predstava tej ťažkej staroby, v ktorej naozaj zostaneš sám a čakáš na smrť ako na čosi, čo je vlastne akože, ako predmetom tvojich akože projekcií stane smrť ako predmet nádeje, tak to je čosi, čo vlastne je taký akože to je veľký point, to je vlastne veľká vec, že tí, ktorí vlastne, ako my, ktorí tak lípneme na živote, sa ocitneme v životnej situácii, keď vlastne smrť sa stane predmetom vlastne našich úvah, ako smrť ako završenie nádeje. To je proste akože toho, čo, pre mňa to je také akože naozaj toho, čo sa vlastne najviac bojím, takže vlastne to začnem očakávať ako v nádeji, lebo už to bude také, že treba tá samota skončí. Hej. A teraz keď sa o tom bavíme, tak som si vybavil knižku od Dobžaneckého Samotu, čo som čítal nedávno. Aha. A na tej knihe akože takto, on je v niečom ako Elebek, taktiež sa dá považovať za mizantropa a čiastočne asi aj rasistu, ale on tvrdí, lebo bol teraz s ním rozhovor v Rozume, on tvrdí niečo v duchu, že vytvoriť akoby morálne čistú postavu, tak rovná sa v podstate zabiť literatúru, lebo ty v tej literatúre potrebuješ mať postavu, ktorá ti povie niečo, čo si môžeš v tej chvíli myslieť. A tá postava ona dúfala, že ostane sama. Jednoducho on chcel za každých okolností zostať sám a mať sa dobre, pretože jemu nič nechýbalo, on mal dosť peňazí, on si mohol kúpiť všetko, čo chcel, ale nechcel, aby ho nikto pritom akoby otravoval. A vadili mu ľudia, čo mali psov, vadili mu ľudia, čo idú na úrad práce, keď tam ide zhodou okolností aj on, lebo tam dávajú zadarmo chlieb a takéto veci. Vlastne nebol rasista, lebo nenávidel ľudí na farbu pleti. On nemal rád nikoho, mám taký pocit. A potom išiel na dovolenku, to je na tomto. Potom si povedal, že ide na dovolenku. Do Chorvátska. To si musím pozrieť tú knižku. To ti môžem požičať. No išiel na dovolenku do Chorvátska a tam mal zase problémy, lebo tam zase nebolo ticho. Áno. A boli tam Chorváti, ktorí sa chodia do Rakúska hrať na Talianov do reštaurácií a proste všetci mu vadili, ale tak vtipne, že no to ti odporúčam. To si pozri. Ale tá jeho úžasná schopnosť len si pre Boha zachovať tú samotu a nebyť so svojím bratom, lebo on mal aj brata, ktorý hovoril, že sa našťastie odsťahoval do Belgicka a že sa tam z neho stal Žid.
No proste, veľa, veľmi, veľmi veľa. No, tá záverečná téma, ktorú otvoril Jurko, je samozrejme ťažká. Ja neviem, čo k nej povedať, lebo skutočne sú tu ľudia, ktorí žijú v takomto stave. A je to asi súčasť toho, čo znamená byť človekom, že to môže postihnúť každého z nás. No vieš čo, akože ja som na tým veľa rozmýšľal, lebo vlastne, vieš, že teraz, keď máš, teraz vlastne, keď sme vybádaní k tomu, aby sme sa so svojimi starými ľuďmi nestretali, keď sme vybádaní k tomu, aby sme im telefonovali, keď sme vlastne vybádaní k tomu, aby sme ich vlastne nechali tak akože premýšľal som nad tým, ale to je akože naozaj, to je tak strašne kruté, ano. Že si to ani, bojím sa to vlastne domyslieť do dôsledkov, ako veľmi to je kruté, lebo to proste, lebo to hovorí o tom, že ani neviem, čo to hovorí, to proste, akože ako vyslovene, že áno, že náš absurdný strach zo smrti popiera všetky naše ideály. Všetko to, na čom tá spoločnosť proste stojí, tak sa je to zredukované na taký ten atavistickú vôľu prežiť bez ohľadu na to, aký ten život bude. A teraz ja si predstavujem, akože naozaj, že tá predstava, v ktorej mám niekoho, kto už to má, tak povediať, za pár a on to proste dožije sám, tak to je strašné. Hej. No, ale to len tak. Áno, asi je dobré, že sme to povedali a že si túto tému priniesol. Určite myslíme na tých starých, ktorých poznáme a snažme sa nezabudnúť na nich. A nedať ich bokom len kvôli tomu, že sa to zdá možno bezpečnejšie. Aj keď je to ťažké. Je to ťažké. Je to ťažké. Pre koho, vieš, presne. Hej, je to ťažké. No, neviem, že nejaký ľahší záver by sme chceli ešte k tomu. Než prejdeme k tým odporúčaniam, toto by nemala byť téma, ktorou by sme mali zakončiť. Nádej má byť veselá. Áno. Nádej má byť veselá. Nádej je určite nevyhnutná pre náš život. Mali by sme si ju pestovať podľa mňa vedomo si udržiavať nádej. Pracovať na tom, aby sme ju nestratili. A hoci ako sa nám zdá iracionálna, zúfalá, nezmyselná, držme sa jej, lebo bez nej sa potopíme. Bez nej to nejde, bez nádeje sa nedá. Ani tam nepotrebuješ dávať podstatné meno, proste bez nádeje sa nedá. Tak. Dobre, prejdeme k tým odporúčaniam teda? Môžeme. Poďme na ne. Poďme na ne možno. Tak ja som v podstate už povedal dve knižky, ktoré si myslím, že pri téme nádeje sú dobré. Tá samota to je taká antinádej, ale taktiež vlastne nádej, ten Dobžanecký, okrem toho, že to veľmi vtipné, to určite odporúčam, to je za poslednú dobu, čo sa mi páčilo. McCarthyho Cesta je klasika, ale veľmi dobre sa to taktiež číta a aj ten paradox tej nádeje, ktorý tam je vytvorený, je ako veľmi, veľmi, veľmi pozoruhodný. To sú dve také k téme nádeje, čo mám. Ešte keď povedzte vy a možno mi ešte niečo cinkne, lebo som toho viac čítal teraz. K nádeji vlastne nič. Tam sa mýtus o Sisyfovi a mýtus o Sisyfovi je akože pekný k tomuto. Tam sa mi tak akože ponúka, ale inak vlastne ani ma nič nenapadá. Nie, tak tie odporúčania nemusia byť naviazané na tému vo všeobecnosti. Ale neviem, ale teraz, akože ja už som sa o tom rozprával, teraz znova vyšiel Cudzinec v cudzej zemi, Henleinov, čo je mimochodom, akože vy ste ho čítali? Kedysi dávno, a to už je u mňa v tej kategórii kníh, ktoré si iba hmlisto pamätám. To bolo tak dávno. Lebo ja mám Cudzinca v cudzej zemi akože jednu z takých, akože úplne veľmi mám tú knihu rád. Vždycky keď rozprávam ako zoznam najobľúbenejších kníh, tak nikdy tam nedám. Do žiadneho prehľadu nakoniec nikdy nedám, ale je to taká knižka, ku ktorej akože mám veľmi, veľmi blízky vzťah. Dokonca ma napadlo také, že to si viem predstaviť, že by sme si dali zadanie niekedy perspektívne, keď sa nám vyčerpajú témy,
Že si tak dáme, že sa rozhodneme, že si urobíme taký pánsky čitateľský klub, alebo čitateľský klub, ktorý bude taký akože verejný. Takže si vlastne, že vždy nám dáme si mesiac, alebo 2 týždne, alebo koľko, že dáme si knižku a že poďme všetci, teda prečítajme si a poďme akože sa v nej nimrať. Ja by som sa takto rád nimral v tom Henleinovi. Tak to vyšlo teraz, akože to som akože veľmi rád. Potom, čo má strašné peklo, lebo ma to odvádza od roboty, ktoré mám teraz zase ako veľa, lebo konferencie sú a vlastne napriek pandémii sa blížia rôzne uzávierky, koniec roka, takže stúpa frekvencia práce, tak som prepadol seriálu Crown, Koruna. Napriek tomu, že už som ho pozeral, tak som mu znova prepadol, takže Koruna je skvelá. A tam už je nová séria? No teraz v nedeľu má ísť nová. Aha, tak ty si pozeral tie staršie. Ale akože zbytočne, lebo už to pozerám len asi nie je zbytočné, lebo strašne ma to baví, ešte možno viac ako prvýkrát. To je zaujímavé. Prečo ťa to tak baví? Práve tento seriál. Ja neviem. To bolo prekvapivé. Dobre. Zvyčajne vieš, ale dobre. Zdá sa mi, že som akože, to je také, akože posilňuje to moju narcistickú vieru posilňuje to moju narcistickú vieru v to, že som vlastne povahou alebo nepovahou, ale že som svojim naturelom aristokrat, čo je samozrejme nezmysel, ale proste narcisticky sa mi dobre projektuje, že som proste aristokrat, lebo rozumiem tomu úplne všetkému tam. Áno, úplne chápem tento tvoj pocit. Dobre, ešte niečo? A teraz také akože myslím, že praktické vianočné, teraz sme sa o tom rozprávali a tá knižka o spoločenských hrách, čo vyšla, je nádherná, taký ten prehľad spoločenských hier. Taká tá veľká kniha. To je akože to mi urobilo veľkú radosť, to je akože krásna knižka. Opäť vás poprosím aj upozorniť, teda pre našich poslucháčov, pošlite mi nejaké popisy k tým titulom, ktoré ste spomínali a ja to priložím potom k tomu podcastu. Za mňa sú to dve veci. Jedna sa týka tej Európy, o ktorej sme hovorili. Vyšla teraz Nemecká jeseň a vyšiel východopruský denník. Obidve sa venujú pohľadu na Európu po druhej svetovej vojne. Tá prvá kniha je pohľad novinársky, západné Nemecko. A druhé je pohľad zápisky lekára v podstate, hlboko veriaceho človeka, evanjelika. A to sa odohráva vo východnom Prusku, súčasný Kaliningrad. A to je o mnoho osobnejšia, samozrejme aj o mnoho temnejšia kniha ako tie nemecké denníky. Ale mňa fascinuje čítať o tomto období, lebo mám pocit, že vtedy sa zrodila tá Európa, ani nie cez vojnu, ale tesne po vojne. To, čo všetko sa tam dialo a tie ukrutnosti, ktorých sa dopúšťali potom víťazi, tak to bola vec, ktorá silno zadefinovala to, že môže existovať spojená Európa tak, ako existuje dnes. A vlastne aj naša prosperita celá je postavená na tom, že sme jej súčasťou. Takže je fascinujúce to čítať. A druhá vec, taká o mnoho zábavnejšia, nový seriál na HBO, alebo teda ľahšia. Mala si to vedieť. Hrá tam Nicole Kidman, hrá tam Hugh Grant a skvelé naskriptované, napísaná detektívka. No ja strašne dúfam, že to neskončí, ako si myslím. A ona hrá výborne, aj on už začal hrať výborne teraz v tretej časti a celé je to veľmi pekne natočené a samozrejme profesionálne urobené, takže ako taká oddychová vec jednoznačne odporúčam. Na to sa teším, ale pozriem si to až naozaj veľmi sa teším, ale nie, ja to mám tak, že pozriem si posledný diel, keď to bude celé, pozriem si posledný diel a potom, ale pozriem si tak či tak, ale akože proste strašne dúfam, že to neskončí tak, ako si myslíme, že to skončí. Aha. Nie, to zatiaľ nerozoberajme detaily v tomto prípade, lebo je to naozaj živá vec úplne. Zatiaľ boli odvysielané 3 epizódy, má ich byť 6 a toto robí HBO tým spôsobom, že dáva každý týždeň jeden diel, takže to ešte chvíľu potrvá, ale je to veľmi príjemne strávený čas. Hej. Takže to je asi za mňa odporúčania. Tak máme vsio.
Máme asi. Máme všetko. Tým teda uzatvoríme tému nádeje. Dobre. Dostali sme sa do rôznych miest. Nikdy na začiatku netušíme, kam sa dostaneme. To nás mrzí asi obou. Hej. Ako veľmi, lebo... Nechceme, aby ste boli deprimovaní z tohto, lebo život je úžasná vec a všetko, čo nám pomôže naplno ho prežiť, je dobré, ale to neznamená, že nemáme rozmýšľať a venovať sa aj tým temným stránkam života. Na tom to je krásne, akože, že ja sa stretám s rôznymi, ak sa stretáš s rôznymi ľuďmi z rôznych z rôzneho spektra, tak aj v momente, keď sa stretnem s takým akože úplne ako protipol, vieš, že vlastne, že keď sme na druhej strane úplne a musíš s tým človekom komunikovať, lebo ti práve robí niečo na záhrade, alebo vieš, že je dobrý remeselník a musíš s tým človekom komunikovať, hoci vieš, že by si nemal, alebo sa ti zdá, že to proste nejde, že jednoducho proste akože nie, tak dal som si takú akože takú výzvu, že už keď akože neviem akože nájsť že tému rozhovoru, čo by sa stáva teda málo keď, ale keď neviem, tak vždycky to obrátim na to, že na čo sa ten človek teší. Akože, to je veľmi dobrá téma. Áno, dobrá finta. Keď náhodou, tak sa to proste zlepšuje. Aj keď sa len teší na večer na to pivo, trebárs. Tak je to, už je to potom... A okamžite sa dá s tým človekom proste výjsť lepšie. To je veľmi dobrá finta. Dobre, takže asi to ukončíme. Dobre. Ďakujeme našim poslucháčom, ak vydržali s nami do konca. Úplne posledná poznámka možno. Pozeral som si nejaké štatistiky, čo sú prístupné na tých rôznych platformách a zdá sa, že tá počúvanosť nášho programu sa pohybuje od 60 do 120%. Že koľko ľudí si to vypočuje do konca, čo mi príde celkom dobre pre jednotlivé epizódy. Najúspešnejšia bola zatiaľ príbehy, ale ako je to tak malá vzorka, že tam tá štatistická odchýlka je veľmi veľká. Každopádne naše podcasty už mali 10 000 prehratí celkovo, nie len naše, ale celkovo podcasty Stanice Kozia 20, tak dúfam, že sa nám bude dariť pokračovať a že dokážeme to posunúť ešte niekam ďalej. Určite by nám pomohlo, keby sme dostávali ďalšie spätné väzby, keď nič iného, tak vždy nás potešia. Takže pozdravujeme našich poslucháčov. Srdečne pozdravujeme, samozrejme. Ďakujem Jurkovi Maličkovi. Ja ďakujem akože, ale dobre to bolo. No tak akože fajn to bolo. Ďakujem a do počutia, samozrejme. Teda. Ďakujem Denisovi Mačorovi. Ďakujem, držte sa, žite v nádeji. Lúči sa s vami Juraj Kováčik. Počúvali ste vysielanie Stanice Kozia 20. Prinieslo vám ju knihkupectvo Artforum. Dobrodružstvo myslenia, s ním prežívame už viac ako 30 rokov. Majte sa dobre, opatrujte sa, dávajte si na seba pozor a kupujte si dobré knihy. Nájdete ich na adrese www.artforum.sk.